Viete, ako vyzeralo najdrahšie auto sveta a ktorá značka to bola? Paradoxne nebola to Ferrari, nebol to Rolls-Royce, ale bola to práve Gembala Cyrus. Za mňou vidíte brutálnu siluetu 911, ktorá je označovaná ako najextrémnejšia 911, ktorá kedy vznikla nielen tvarom, výkonom, ale aj cenovkou. Najdrahšie auto sveta 80. rokov vyzeralo práve takto. Vzniklo iba 13 kusov. Cyrus bola verzia, ktorá bola cabrio a pre coupé verziu bolo označenie Avalanche, ako lavína z angličtiny. Cyrus je ešte vzácnejší v podstate tým, že Cyrusov bolo 4-5 kusov a zvyšok boli kupéčka. Čo toto auto robí takým výnimočným, okrem dizajnu, hej, a tej brutálnej karosérie, je aj motor, ktorý v tom aute je. Keďže Gembala ešte v tých rokoch nerobil vlastné motory a prevodovky, robil v podstate interiéry a exteriéry automobilov alebo karosérie automobilov, tak pre tú najnáročnejšiu klientelu mal v zálohe spoločnosť Roof. A keď ste chceli nielen bodykit a interiér od Gembalu, ale chceli ste aj zvýšiť výkon, tak UV Gembala poslal to vozidlo do spoločnosti Roof, kde v podstate namontovali obrovské turbo, zmenili prevodovku a zvýšili výkon takmer o 100 koní oproti základnej Carrere Turbo. V Roofe sa im podarilo dostať 3,4 V6, to v štandarde Carrera Turbo disponovala. Obdobný výkon, ako mala Ferrari Testarossa s V12, respektíve ako v tej dobe malo Lamborghini Countach. Takže motor a prevodovka je veľmi podobná ako v Roofe Yellowbird, ktorý bol v podstate najikonickejším a najrýchlejším autom sveta 80. rokov. Toto auto, ktoré stojí za nami, v podstate to je jedno z mála verzií, ktoré má Roof prevodovku aj Roof motor. Zaujímavým prvkom bola aj šestica výfukových koncoviek. Vidíte tú šírku, tie obrovské pneumatiky, ten zadok je úplne brutálny, čím sa od neho človek viac oddialuje, tým viac ten zadok vyniká a vidno šírku tých kolies, takže to je naozaj niečo nevídané, keď to je na ceste, tak to auto vyzerá úplne brutálne. Ja som na tom aute išiel cca 1200 km z Nemecka, z Tübingenu, takže som na ňom šoféroval. Vtedy to auto nebolo také vzácne, ako je dnes, samozrejme, dneska by som sa už neodvážil. Ale v 2012 roku som normálne na tom aute išiel 1200 km. Z hodou okolností v tom čase sa predávali dva kusy, bordový Avalanche, čiže coupé verzia, a Cyrus modrý, ktorý sme nakoniec kúpili my. Bol som vtedy pozerať obidva. Nakoniec som sa rozhodol pre verziu Cabriolet, nakoľko ich bolo vyrobených menej a zdala sa mi vzácnejšia. Tento bordový exemplár potom dlhé roky jazdil v Monaku a nakoniec v 2019 poslednú zmienku, čo som videl, tak bol predaný tesne pod 1 000 000 eur a odtedy sa nachádza v nejakej súkromnej zbierke. Je tam prevodovka z Roofu, ako som spomínal, ktorá v podstate je rovnaká ako v závodných autách, alebo najmä tomu vo Ferrari, kde je jednotka k sebe ako prvý stupeň a dvojka, trojka je v podstate v strede, nad sebou, pod sebou, aby ste vedeli čo najrýchlejšie radiť z dvojky do trojky, z trojky do dvojky, lebo tie dve rýchlosti sú pri pretekárskych autách v podstate najviac používané. Pozrieme sa ešte na ten motor. Takže Cyrus od Roofu, len 6 kusov bolo upravených v Roofe, takže štandardné turbo z Carrery a 911 turba bolo posilnené v spoločnosti Roof a výkon sa zvýšil z 300 koní, ktorých sériovo turbo dávalo, na 390 koní. Zrýchlenie toho auta je okolo 4,5-4,6 sekundy a naozaj tá cesta na tom aute bola pre mňa dosť stresujúca aj kvôli tomu radeniu, aj kvôli tým širokým pneumatikám, lebo bolo strašne cítiť tie nerovnosti a to zrýchlenie v tom aute bolo ohromujúce, naozaj, že to bolo to na tú dobu fakt brutálne. Toto auto, ktoré za nami stojí, bolo v 86. roku drahšie ako Ferrari F40 cca o 10%. Cenovka toho auta bola závratných nejakých skoro $900,000, $870,000, čo bolo úplne na tú dobu niečo extrémne. Za cenu tohto auta by ste si kúpili v 86. roku nejakých 220, možno 240 Škodoviek, hej, u nás na Slovensku. Hlavná črta, čím sa Gembala odlišoval od ostatných úpravcov dobových, bolo to, že úpravu karosérií nerobil tak ako ostatní úpravcovia zo sklolaminátu,
ale celé auto prešlo kompletnou prestavbou, takže boli obrezané blatníky a následne boli navarené rozšírené blatníky a vlastne celé auto je urobené z kovu. Preto to bolo tak náročné a drahé. A oproti tomu skolaminátu je rozdiel v tom hlavne, že včasom ten kov nepracuje a pri tých skolaminátových úpravcoch často dochádza k popukaniu laku a zároveň, keď skolaminát je iný materiál ako kov, takže keď tieto dva materiály spojíte, tak tým pnutím, ako som spomínal, dochádza k praskaniu, ale aj farba, odtieň farby a lesk farby je iný na skolamináte ako na kove a preto vlastne hlavne po čase vidno rozdiel medzi tými nadpojovanými časťami. Čo Gembala v podstate tým, že tie karosérie vymodeloval na novo celé z kovu, tak tomuto zamedzil. Interiér bol komplet vykuchaný, boli osadené rekaro sedačky, celé auto je komplet v elektronike, má nádherný audiosystém a čo bola ešte taká veľká lahôdka, v podstate všetky katalógy Pioneeru aj Clarionu sa v tých rokoch fotili v interiéroch od Gembalu. A to bolo preto, lebo tie interiéry od Gembalu alebo Gembala interiér bol pojem a to bolo to najlepšie, čo ste na trhu mohli mať. Hej. Preto si ich zvolili tí výrobcovia audiosústav rôznych na fotenie svojich katalógov. Dokonca to bola obojstranne výhodná spolupráca, keďže Clarion aj Pioneer testovali aj fotili tie katalógy v rámci vozidel Gembala, tak keď ste si kúpili Gembalu, dostali ste audiosystém, ktorý ešte nebol bežne dostupný na trhu a dostali ste najnovší audiosystém, ktorý v podstate prišiel na trh rok, dva na to. Hej. Takže naozaj to bola veľká prestíž a kto sa do toho trošku vyzná, vie, aké brutálne alebo aké vysoké ceny tá elektronika v tých časoch. Za ozvučenie ste si mohli kúpiť u nás dom v tej dobe, kedy ste v Nemecku dali napríklad Clarion audio sústavu, tak u nás to bola naozaj cena domu. Napríklad vzadu nám stojí Porsche 928 od Stroseku, ku ktorému sa dochovali aj dobové faktúry na audiosystém a tie sú v hodnote $12,000, auto má 26 reproduktorov Blaupunkt, audiosystém Pioneer, takže 12,000 mariek v tej dobe, to bolo niečo závratné, to bola cena 5 Škodoviek 100. Takže ako som spomínal, Gembala začínal ako úpravca interiérov, neskôr pribudli celé autá, celé bodykity a v 90. rokoch sa už špecializoval potom aj na úpravu motorov, prevodoviek. Dokonca s Gembalou 996 GTR zajazdil najrýchlejší čas na Nürburgringu, takže naozaj potom už bol dobrý aj na tie motory. Ten interiér je úplne dokonalý. Keď si predstavím sa, že sedím v aute z 86. roku, mám komplet ovládanie na volante, mám audiosystém s prehrávačom na CDčka, na kazety, hej, mám tu úplne všetko. Cenovka toho audiosystému musela byť závratná v tej dobe. Ako vidíme, tento ukazovateľ Gembala, ktorý vlastne má nejaké LED diódy v sebe a naozaj všade je koža, je to krásne zladené. Ten interiér si myslím, že ešte na dnešnú dobu vyzerá, že je fakt dobre. Cena toho auta bola tak závratná na tú dobu, že v podstate to auto si mohol dovoliť málo kto v tej dobe. Aj veľkí boháči mali problém si takéto auto kúpiť a preto to auto naozaj bolo určené len pre tých najbohatších ľudí sveta. Hej. Toto auto mal napríklad známy rapper z 90. rokov Vanilla Ice, určite poznáte Ice Ice Baby pesničku, takže on bol jeden zo šťastlivcov, ktorý sa dostal k jednému z tých 13 kusov a Uwe Gembala dostal takú nelichotivú prezývku v 80. rokoch, kokainový tuner, a to preto, že v podstate tie jeho auta boli tak drahé, že hlavní zákazníci jeho, ktorí si tie auta mohli nakoniec dovoliť, boli narkos z Južnej Ameriky a z Miami a teda tie jeho auta boli kupované za kokainové peniaze. Preto to spojenie kokainový tuner. Ale o Uwe Gembalovi si povieme ešte viacej, lebo je tam naozaj toho veľa, čo sa dá povedať. My v našom múzeu máme 6 aut od Uweho Gembalu, čiže v podstate je to asi jedna z najväčších zbierok Gembala aut, ktorá sa v Európe nachádza. A ten jeho príbeh naozaj by bol na film. Je tam všetko od Sadama Husajna v tom príbehu až po Radovana Krejčíže z Čiech, ktorý v podstate sa hovorí, že mohol aj stáť za smrťou nakoniec Uweho Gembalu, ale celý ten príbeh si rozpovieme komplexne v niektorej z ďalších častí. A teraz ešte taká pozvánka na Solarcar Festival. Kto chce vidieť toto auto zblízka, chce si ho obísť dookola, chce vidieť aj interiér toho auta, určite to auto bude vystavené na Solarcar Festival tak, že si ho budete môcť pozrieť celé. A Solarcar Festival 12. a 14. septembra, úplne nová forma
auto výstaví, nakoľko sa bude odohrávať na 4 miestach naraz, ktoré budú poprepájané v rámci tej akcie dopravou malými vláčikmi. A v podstate bude sa konať na letisku pri Brezne, kde budú drifty, kaskádery na motorkách, meranie výfukov, meranie Audi a množstvo iného programu, šprinty automobilov. Ďalej na zimnom štadióne v Brezne, kde budú tie najdrahšie autá, ktoré prídu mimo nášho múzea, aj niekoľko miliónov exponáty, ako som už spomínal, u nás v múzeu a pred múzeum, ale múzeum bude komplet prestavané a k tým autám budeš vedieť prísť aj z boku, aj zo zadu počas tohto festivalu. A v neposlednom rade na námestí Breznianskom, kde bude veľká výstava aut, zároveň aj stade bude štartovať množstvo tých aut v rámci nejaké benefičnej rally. Kto máte nejaké pekné, zaujímavé auto a myslíte, že by ste mali byť na Slovacar Festivale, určite sa prihláste, vypíšte prihlášku na slovacarfestival.sk a môžete prísť aj so svojím autom. Respektíve, kto nemáte takéto auto a chcete sa len prísť pozrieť, ste vítaní, lístky kúpite na Ticketportal.sk.